Počúvate iné do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Dotácia ako univerzálne riešenie. Komentár napísal Martin Vlachinský pre hospodárske noviny 30. júna 2024. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Ronald Reagan kedysi popísal univerzálnu ekonomickú politiku vlád. Ak sa to hýbe, zdaň to. Ak sa to stále hýbe, zreguluj to. A ak sa to hýbať prestane, zadotuj to. Českí piráti pred pár dňami slávnostne oznámili, že vzniká nový fond na podporu herného priemyslu. Zdôvodnili to slovami svojho predsedu v skutku bizarne. V ktorom podnikaní sme ako krajina úspešní, máme vysokú pridanú hodnotu a štát ho doteraz nepodporil. Úvodné porekadlo tak posunuli na novú úroveň. Zadotujú aj to, čo sa hýbe. Paradoxom je, že nielen dane, ale aj samotné dotácie môžu zdravému ekonomickému pohybu uškodiť. Dostatočne štedrý fond podporí vznik celého ekosystému profesionálnych výcuciavačov dotácií. Budú programovať hry tak, aby boli úspešné v grantových žiadostiach a nie, aby boli úspešné u hráčov. Aby to mohli robiť, budú potrebovať developerov. A keďže zdroje, vrátane personálnych, sú obmedzené, budú ich preťahovať z existujúcich tímov. Kde sa raz dotácie zjavia, už nezmiznú. Skôr naopak. Viť čerstvá analýza útvaru hodnoty za peniaze zameraná na osobnú železničnú dopravu. Dozviete sa z nej nielen to, že priemerná dĺžka meškania vlakov narástla za ostatné 4 roky z korona dvojnásobok. Že na hlavnom koridore železničnej tepne Slovenska máte takmer istotu 85%, že budete meškať pol hodinu. Ale aj to, že od roku 2019, po 31-percentnej inflácii a 31-percentnom raste priemernej mzdy, sú tržby železničnej spoločnosti Slovensko z vnútroštátnej prepravy stále pod úrovňou roka 2019. A to po koľajach jazdí viac vlakov. Ako je to možné? Štátna dotácia osobnej dopravy na železnici vzrástla z 293 miliónov na 409 miliónov eur, teda takmer o polovicu. Tržby tak pokrývajú len 22% prevádzkových nákladov podniku. Pohodlná možnosť posypať problém vyššími dotáciami umožňuje ignorovať to, že železničná doprava neplní to, čo sme si od nej predstavovali. Ekonomicky aktívni sa jej vyhýbajú a jazdia autami. Nie divu, veď kvalita služby v podobe nemeškania klesá. No ale daňovník platí stále viac. Ministerstvo potom nič netlačí do skutočného riešenia efektivity štátnej akciovky. Tým je ukončenie prevádzky na hlboko stratových tratiach, kde existuje efektívna alternatíva autobusovou dopravou. A samozrejme, prehodnotenie politiky vlakov zadarmo, alebo nebodaj otvorenie trhu pre konkurenciu. Dotácie škodia na niekoľko spôsobov. Znamenajú vyššie zdanenie firiem a spotrebiteľov, krivia konkurenčné prostredie a umožňujú oddialovanie a ignorovanie potrebných riešení.